I'll be better off than I was before. I've got this life, I'll be around to grow who I was before. I cannot recall long nights allow me to feel I'm falling, I am falling, the lights go out. Let me feel I'm falling, I am falling safely to the ground. I'll take this soul that's inside me now, like a brand new friend I'll forever know. Jazdím po meste na zadnom sedadle. Myslím na Stanka a Sašenku. To je rieka? Hej, to je Yellowstone River však. Vyzerá, že nám trošku napršalo a to ťa sa snehy. Podľa toho puchu, čo tu je, cítim, že nemáš úplne vyplavilo. Váš kapitán. Máme tretie výletu. Vonkajšia teplota 62 stupňov Fahrenheita, motor na 75. Máme natankované v nádrži aj v systéme. A smerujeme do najstaršieho národného parku v Severnej Amerike. Celého sveta. A dúfam, že to nebude iba nejaká komerčná hovadina, ale naozaj tam uvidíme aj nejaké bizóny, lebo chcel by som konečne vidieť zviera, ktoré je väčšie ako stano.
to sú... Ó! Videl si? Hej. Máš ich, hej? Prdele, nebola cedula. Koľko je toho mil? No. Sice možno ešte ideme hore kopneme, no. Hej, myslíš? No, však vidím. Ale prd. To je cesta. A ideme vôbec do Yellowstoneu? Hej. Videlo to medzi tými kopcami. DJ Bobo? Prerušujem hudbu a chcem povedať, že Stano, dúfam, že sa ti dobre tancuje. My sa tu gulujeme. Keby si niekto myslel, že sme tu v decembri, tak to nie je pravda, lebo dneska je 30. jún. Yeah, look at this! Ty vole! Kukuriko, kukuriko. To je hit. Si kde vyhrabal? To bolo kolekcie? to bolo v tom videu, že Arabovia driftujú. Nepoznám. Lebo nečakuješ šťastné vdovy. Keby si to robil, tak tvoj život je naplnený ako môj a chodíš cikať do Rocky Mountains. Už som. Keby niekto nevedel, tak 44 stupňov vonku. Fahrenheita. Tak toto nie. Toto ešte nebol vrchol? Pozri ty ordy. Trochy to, ako ich zoberiem, ty vole. To sú supy, krúžia nás do chlínov. Aha, jaj, chudák. Ty vole, riadne havraniská, tam ani Matej Korvín taký nemôcť. Wow, aké ceny dariti. 4,25. Prečo točím video, nevieš? Ty kokos, aká kočka.